Váženie bude prebiehať dvakrát do dňa v ranných hodinách. Okolo 6. by sme vyrážali ako rozhodcovia. Najväčší rybársky festival v našom meste, medzinárodný, sa tento rok v rybárskom revíri na mŕtvom remene Váhu konal už po 8 krát. A Páli Carp Cup 2023 začal 2. mája s úderom poludnia a trval bez prerušenia až do nedele 7. mája. Celkovo mali súťažiaci rybári a rybárky k dispozícii 120 hodín na to, aby ukázali svoje schopnosti a zručnosti. Súťaž bola obmedzená na kapry a amúry bez dolného hmotnostného limitu, ale s rešpektovaním platnej minimálnej veľkosti, ktorá bola v tomto prípade 45 cm. Do konečného výsledku sa započítavalo 5 najväčších rýb z každého tímu. Všetky ulovené ryby boli po zvážení, zdokumentovaní a dodaní rozhodcom vypustené späť do jazera. Tak to odvážime. Budem vedieť, koľko má približne. Samotný areál turnaja bol rozdelený na dve časti, na novovybudovanej rekreačnej ploche na západnej strane mŕtváka a druhú na zalesnenej strane brehu. O tom, ktorý tím bude loviť na ktorom mieste, rozhodlo dvojkolové žrebovanie, ktoré nasledovalo po slávnostnom otvorení. Organizačný výbor v spolupráci s Mestským rybárskym zväzom vypustil pred turnajom do jazera 25 kaprov nad 65 cm. Hlavný rozhodca a člen organizačného tímu Attila Fuis, čerstvý držiteľ ceny primátora a jeho zástupca Ferenc Borovica vážili deň čo deň, ráno aj večer, úlovky jednotlivých tímov. Obaja boli rybárom k dispozícii 24 hodín denne počas celého turnaja, za čo im obom patrí obrovská vďaka. To je akčný veľmi, no. Do turnaja sa prihlásilo celkovo 18 družstiev. Na prvú rybu, ktorá vážila viac ako 12 kg, sa dlho nečakalo. Váhy rozhodcov zamočila už od prvého váženia. Aj keď apetít spočiatku preukazovali väčšinou menšie ryby, ale počase sa chytilo niekoľko kúskov nad 10, 15 i 20 kg. Rekord turnaja bol prekonaný vo štvrtok večer o 10. hodine kaprom s krásnou mierou 21,25 kg. Šťastným rybárom bol Ondrej Pažítka z týmu Grand Hlohovec. Všetkým prihláseným 18 týmom sa podarilo uloviť ryby, ktoré dosiahli hmotnostný limit. Najzdatnejším týmom bol tým Grand z Hlohovca, hoci až do konca turnaja zvádzal urputný boj s týmom Kucipeca z Komárna. Dlhodobo vyrovnaný súboj v posledný večer prelomili Hlohovčania, keď získali náskok 0,730 gramov s kaprom vážiacím 12,40 kg. Tento náskok sa im podarilo udržať až do konca turnaja a hrdo sa postavili na najvyšší stupienok pomyselného pódia. Víťazi si od organizátorov na slávnostnom vyhodnotení prevzali peňažné aj vecné dary. Vďaka patrí aj sponzorom, ktorých je naozaj náročné nájsť. Niektorí poskytli finančnú, iní materiálnu podporu a tak prispeli k priebehu a verme, že aj pokračovaniu tejto významnej súťaže v našom meste.